Drahí bratia, drahé sestry, drahí veriaci, moje meno je Roman Markovič a dnešná téma je Corpus Vicarius Morti. V preklade je to telo zastupca smrti. Na úvod sa pomodlíme. Drahý nebeský Oče, prichádzame k Tebe, aby si nám osvietil náš myseľ, náš rozum, Bože. Prosím, naplň nám Svätým Duchom, aby sme porozumeli Božiemu slovu, upevni našu vieru, prosím mene Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Dnešná téma je, bratia a sestry, Corpus Vicarius Morti, v preklade je to telo zastupca smrti. Prečítame si z Božieho slova list Rimanom, ktorý napísal Pavol. Pozrieme sa do histórie, v akom prostredí autor žil a čo nám tým chce povedať. Na úvod povieme si niečo o apoštolovi Pavlovi. Apoštol Pavol žil v Malej Ázii, v Tarse, v dnešnom Turecku, v 1. storočí. Pavlova rodina bola veľmi zamožná, boli veľmi vzdelaní. Apoštol Pavol bol nástupca veľkňaza. Bol aj chrámový rytier, chrámový strážca, ale v gréckom jazyku, nový zákon bol napísaný v gréckom jazyku a starý zákon je napísaný v hebrejštine. V hebrejštine sa volal Saul, v gréckom jazyku Saulus. To znamená Saulus, alebo Saul znamená vysmiatý, veselý alebo šťastný. Ale keď apoštol Pavol prenasledoval kresťanov, na púšti do Damašku pri bráne sa mu zjavil Ježiš a dal mu meno Pavlus. Pavlus znamená, alebo Pavlus, grécky názov Pavlus znamená malý, najmenší alebo drobný. Apoštol Pavol napísal asi polovicu Nového zákona. Bol veľmi vzdelaný, bol veľmi chytrý, múdry človek. Predávali stany pre Rimanov. Mal dvojité občanstvo rímske a židovské. Apoštol Pavol chodil po celej Malej Ázii, zvestoval v Malej Ázii, v Grécku, na Malte, na Cypruse až do Ríma. Bol to najväčší asi evangelista. Keď apoštol Pavol žil, vládli asi dvaja najkrutejší cisári, rímski cisári. Bol to Gaius Caligula Germanius, prezývaný Sandal, a druhý bol, čo zabil aj apoštola Pavla, odsekol mu hlavu, to bol císar Nero. Pozrieme sa, bratia a sestry, do list Rimanom a uvidíme, previeme si slovo po slovíčke, čo to pre nás znamená. Čo nám tým chce apoštol Pavol povedať? List Rimanom v 6. kapitole 23 verš. Ale mzdou hriechu je smrť. Darom Božím je milosť a život večný Ježiša Krista, nášho Pána. Na úvod sa pozrieme, čo je mzda. Mzda je, bratia a sestry, keď človek pracuje. Bez práce nedostane žiadnu mzdu. Máme prácu bosku pre Boha a máme prácu aj pre svet. Apoštol Pavol hovorí, kto nepracuje, muž, ktorý nepracuje, nech ani nie je. V židovskej kultúre Žid muž musel pracovať asi 12 hodín za jeden denár a muselo mu to stačiť na jeden deň obživy. Mzda. Svetská mzda je to, keď človek alebo muž musí sa postarať o svoju rodinu, svoje deti, ženu a musí čestne pracovať, aby platil nájom, dane, šaty, jedlo. Ale máme aj veľa veriacich, ktorí pracujú aj tak, ľahké peniaze chcú. Niekde aj klamú, podvádzajú a im stačí aj také peniaze. Ale vieme, že apoštol Pavol nás naozaj karha za to, že človek, kresťan, musí pracovať naozaj čestne, aby Boh mu požehnal. Máme aj
duchovnú prácu pre Boha, aby sme dosiahli ten cieľ, na čo sme tu boli. Aby sme nežili tu nadarmo, bo človek sa narodí, žije a musí aj zomrieť. Pre Boha máme naozaj duchovnú prácu. Človek musí chodiť rovno. Roky máme, aby sme pracovali pre Boha. Rozum, aby sme rozmýšľali, ako Boh chce. A nohy, aby sme sa nepošmykli z Božej cesty. Drahí bratia a sestry, dnešní veriaci, aj v zbore, aj v cirkvách, chodia po dvoch cestách. Jedna je široká, ktorá vedie do zahuby, a druhá je úzka, ktorá vedie k našemu Spasiteľovi Ježišovi Kristovi. Ale niektorí sedia aj na dvoch stoličkách. Chodia do zboru, spievajú, kážu, ale aj chodia po satanových cestičkách. Chcú ľahké peniaze, chcú si zarobiť veľmi ľahko. Klamú, podvádzajú svojich blízkych, svojich bratov a sestry duchovných, aj svojich pastorov, kazateľov. Nevnímajú, že klamú najväčšieho pána a kráľa Spasiteľa Ježiša Krista. Musíme si dávať pozor, bratia a sestry, čo chceme od toho života a kde patríme. Veľa nás, veriacich, máme takú potenciu klamať, podvádzať. Vo zboroch nosíme všelijaké masky, sme vo zbore kresťania, ale keď sa vrátime domov, sme nejakí druhí ľudia. Nečítame Bibliu, Božie slovo, sola scriptura. Nemodlíme sa, bratia a sestry. Nie sme duchovní, ale máme sklon k hriechu. Boh zakazuje, aby sme pracovali naozaj čestne. Čestne, aby sme chodili za pánom. Nie, aby sme sa v cirkvách pretvarovali, že sme zbožní. Ale Boh všetko vidí, bratia a sestry. Boh vidí naše srdce, náš rozum, s akým úmyslom tam ideme. Boh vidí aj naše cesty, kde chodíme. Ktorý brat a sestra nevidí, ale Boh všetko vie. Naša rodina to vie. Čo máme za plán a čo robíme. Musíme mať, bratia a sestra, svedectvo doma, susedia, naša rodina, aby sme boli naozaj príkladom pre druhých. Veľa bratov a sestry nemajú dobrý príklad. Ani doma, ani v svojich susedoch, ani v svojej rodine. A kážu druhým o Bohu. Najprv musíme zachrániť svoju rodinu a tak druhých. Čo z toho, že zachránime druhých a naši blízky zomierajú, bratia a sestry. Dávajme si pozor na to, bratia a sestry. Kde chodíme, čo robíme a čo plánujeme, čo chceme od toho života. Mzdou bola mzda. Posunieme sa ďalej, bratia a sestry. Mzdou hriechu. Čo znamená hriech? Máme hriech vedomý a nevedomý. Hriech začal v rajskej záhrade. Môžete si prečítať, bratia a sestry, Genesis, 1. 2. kapitola. Tam začal hriech, keď ten starý had, drak a falošný prorok pokúšal Evu. Eva pokúšala svojho muža Adama. A muž pokúšal nášho pána Boha. Keď vinu dal na Boha, že on stvoril mu ženu. Zase žena povedala Bohu, ty si stvoril. Ten had ma pokúšal. Na čo stvoril Boh hada? Vidíme, bratia a sestry, že človek má tendenciu hodiť na druhého vinu. Nie sme, aby sme prijali za svoje skutky, čo robíme. Hriech je, bratia a sestry, ťažký kaliber. Musíme si to priznať, bratia a sestry. Nemôžeme vstúpiť do kráľovstva. Hriešný človek nevstupuje do Božieho kráľovstva. Máme hriech vedomý a nevedomý. Čo je vedomý? Vedomý hriech je to, bratia a sestry, keď plánujeme to. Napríklad chceme oklamať brata alebo niekoho cudzého človeka. A plánujeme to, bratia a sestry. A vieme, že to Boh nechce, ale my to už plánujeme dopredu. že chceme oklamať brata. Taký hriech nie je odpustený.
veľa veriacich hovorí, že aj toto Boh odpustí. Je to asi možné, ale vedomý hriech, ako aj Satan vedome klamal. Ale nie je mu už odpustené. Tak aj človek, keď niečo plánuje, to nie je, že nechcel som a vyskočilo mi z pusy niečo, alebo som nechťac oklamal. To je niečo druhé. Sa ospravedlňujem bratovi, ospravedlňujem sa Pánu Bohu a je to. Boh nám odpustí. Ale nie, že my to plánujeme niekoho oklamať, bratia a sestry, a povieme Bohu, Bože, odpust mi. Takto Boh nefunguje, bratia a sestry. K Bohu musíme ísť naozaj s čistým srdcom. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Matúš 5:8. Vidíme, bratia a sestry, že srdce musíme mať čisté. Nemôže tam byť ani jedno smetie. Nič. Človek musí byť čistý, aby vstúpil do božského raja. A čo je, bratia a sestry, nevedomý hriech? Nevedomý hriech každý deň sa to nám stáva. Môže nám niečo vyskočiť z pusy, povieme niečo manželke, deťom, ale dá sa to ešte zachrániť. Keď sa ospravedlňujeme tomu človeku, čo sme ubližili, ospravedlňujeme sa Bohu, učiníme pokánie, pokajame sa a Boh nám to odpustí, bratia a sestry. Posunieme sa ďalej, ale mzdou hriechu je smrť. Kde vznikla prvá smrť? Máme prvú smrť aj druhú smrť. Prvá smrť bola v rajskej záhrade. Keď Adam a Eva zhrešili a Boh zabil prvú zvieraciu obeť, to bol baran, ktorý sa Adam a Eva obliekli z jeho kože. Druhá smrť, už ľudská, to bola v Genesis tiež v 4. kapitole, keď Kain zabil Abela. To bola prvá ľudská smrť. Prvá ľudská smrť, keď Kain zabil svojho brata Abela. Kain, prečo zabil svojho brata? Lebo Kain bol poľnohospodár. Kain bol poľnohospodár a Abel bol pastier. Kain vo svojom srdci zmýšľal, že bude pokúšať svojho Boha, ale Boh všetko vidí. Kain nedal z prvej úrody, ale dal mu takú Bohu, takú nedobrú úrodu, takú zlú úrodu. Ale Abel mu dal naozaj z celého srdca prvorodenú, čistú, nepoškvrnenú obeť. Preto Kain zabil svojho brata Abela, mal v srdci hnev, že Boh vypočul, pozrel sa na Abela, že Abel naozaj miluje Pána Boha, že on je ten, čo miluje naozaj Pána Boha a činí, čo Boh chce. Tak preto Kain zabil aj Abela. Prvá smrť, bratia a sestry, to bol Kain a Abel. Kain, ktorý zabil svojho brata v nenávisti. Druhá smrť, čo je druhá smrť, bratia a sestry? Prvá smrť, každý človek musí zomrieť. Každý človek. Človek sa narodí, žije a zomrie. Ale druhá smrť je pre nás veľmi dôležitá, bratia a sestry, lebo druhú smrť, keď nás už Boh skriesí, keď príde v druhom príchode a Boh nás zavrnie do pekla, to už tam nemáme žiadnu šancu. Ešte keď žijeme v Bohu Kristovi a činíme, čo Boh chce, tam máme ešte šancu. Ale keď už Boh, Ježiš Kristus, príde po svoju cirkev, po svoju nevestu, už tam žiadna šanca nebude. Bo tam už zomrieme na veky. Dávajme si preto pozor, bratia a sestry. Čo chceme? Ako chceme žiť? Keď sa vám páčilo video, bratia a sestry, dajte mu like. Nezabudnite na zvonček. Podporte tento kanál. Boh vám žehnaj. Amen.